Ahojte, vítajte pri ďalšom videu, teda aj ďalšom nákupe do môjho verejného portfólia na eToro, ktoré vám tu ukazujem úplne otvorene. Toto portfólio som založil ako doplnok k tomu prvému, ktoré už poznáte, to vám ukazujem už cca 2 roky a rastie spolu so mnou aj s týmto YouTube kanálom, teda môjim profilom. Cieľom je ukázať vám reálne obchody, reálne dôvody a reálne nejaký spôsob, ako nad investovaním rozmýšľam ja. Toto portfólio na eToro je verejné a nájde si ho klasicky v popise tohto videa. Vie si ho kedykoľvek pozrieť, sledovať a čoskoro spustím aj kopírovanie, ktoré eToro mimochodom partner tohto videa umožňuje. Takže ak budeš chcieť, jedným klikom vieš skopírovať presne to isté portfólio ako mám ja, prispôsobené tvojim peniazom a veľkosti účtu a čokoľvek v čase zanalizujem a nakúpim, tak to nakúpiš samozrejme spolu so mnou. Ak ešte na eTore nie si a chcel by si začať, tak pod videom nájdeš affiliate odkaz a ako vždy hovorím, investovanie je rizikové, hodnota investícií môže rásť, ale aj samozrejme klesať. Takže si správ svoj vlastný prieskum predtým, než do niečoho pôjdeš. A ešte jedna dôležitá vec, tieto videá točím vždy s niekoľkodňovým oneskorením po nákupe a ty ich tiež môžeš pozerať aj o pár týždňov neskôr alebo mesiacov, takže nezabúdaj, že niektoré čísla sa už mohli medzi tým zmeniť. No a teraz k dnešnému videu, tentokrát som sa rozhodol, ako aj vidíš z popisu videa, pre Hermes, luxusná francúzska značka, ktorú väčšina pozná vďaka ikonickým kabelkám, šatkám a koženým výrobkom, za mňa aj vôňam, ktoré od nich osobne aj používam. Ale za mňa je to zároveň ukážkový príklad toho, ako môže fungovať luxusný biznis s obrovskými maržami a dlhodobou hodnotou. Práve o tom sa dnes porozprávame, prečo som kúpil Hermes do dlhodobého portfólia, prečo im verím a naopak povieme si aj rizika, ktoré samozrejme majú. Takže aktuálna trhová kapitalizácia je okolo 250 miliárd dolárov, čiže hovoríme o jednom z najväčších luxusných hráčov na svete. Píčko, ako vidíš, za posledných 12 mesiacov vychádza na 27, čo pri luxusnom segmente nie je prekvapilo vysoké. Tieto firmy si investorov držia práve tým, že majú stabilné marže a brand, ktorý sa nedá len tak skopírovať. Zaujímavé ale je, že na rok 2026 trh počíta s píčkom okolo 48, čiže očakávania sú stále obrovské a valuácia nie je vôbec lacná. Ďalšie ukazovatele, ako vidíš, price to sales je 8,2, EV/EBITDA okolo 27, čiže je jasné, že Hermes je prémiovo nacenený, ale je to niečo, čo pri luxusných značkách býva štandardom. Tu neplatí za nejaký rýchly rast, ale za extrémnu sílu značky, nejakú lojalitu zákazníkov a samozrejme schopnosť držať marže, ktoré iné firmy v podstate nemajú šancu dosiahnuť. Keď sa pozrieme hneď vedľa na free cash flow deal, tak vychádza na cca 4,2%, po zohľadnení odmien pre zamestnancov v forme akcií klesá na 4%, takže dopad SBC je len okolo 2,6%. To je za mňa veľmi solidné, hlavne keď si uvedomím, že hovoríme o luxusnej firme. A ak by si nevedel, tak toto číslo SBC ukazuje, koľko akcií dostávajú zamestnanci vo forme odmien. A tie marže sú za mňa fakt brutálne, čistá marža okolo 28%, operatívna dokonca 40,5%. To sú čísla, ktoré väčšina firiem môže len závidieť. Tržby im medziročne rástli o 20%, ale zisky už len necelé 1%. Toto je naozaj dôležité sledovať, pretože to ukazuje, že rast výnosu je stále silný, ale profitabilita sa krátkodobo až tak neposunula. Ďalej bilancia je tiež solidná, hotovosť 12 miliard oproti smiešnému dlhu 35 miliónov, takže čistý cash je viac než 12 miliard. To je pre mňa obrovské plus, pretože Hermes je v podstate úplne bez dlhu, čo im dáva obrovskú flexibilitu do budúcna. No a dividendy, aktuálny dividend yield 1,28%, payout ratio niečo cez 62%. To znamená, že firma si väčšinu ziskov nechala na reinvestície a rast, ale investor dostane aj stabilnú dividendu, ktorá sa dlhodobo zvyšuje. Keď si pozrieme graf tu na Digrine, tak vidíme, že Hermes má za posledné roky fakt brutálnu konzistenciu vo výsledkoch. Ten graf ti ukazuje hneď 4 základné veci: tržby na akciu, čistý zisk na akciu, operatívny cashflow a free cashflow, a všetky 4 idú dlhodobo smerom hore, čo je pri luxusných značkách asi ten najväčší dôvod, prečo sú také drahé a prečo si môžu dovoliť vysoké valuácie. Tržby na akciu narastli zhruba z 58,6 z roku 2022 na vyše 73 na konci 2024, čiže rast viac než 25% za 2 roky. To je tempo, ktoré by si čakal možno od technologickej firmy, ale nie od luxusného segmentu, kde sú produkty relatívne stabilné a drahé. Čistý zisk na akciu sa drží okolo 21, pričom v roku 2020 to bol len 16,5. Čiže vidíme pekný rast profitov, opäť potvrdenie, že marže ostávajú vysoké. Najsilnejšie čísla podľa mňa ukazuje cash flow, operatívny cash flow na akciu je dnes cez 27 a free cash flow dokonca 30. A keď sa pozrieš na graf ten oranžový, tak ide
stabilne hore, to je za mňa znak, že Hermes nielen účtuje zisky, ale reálne ich premieňa na hotovosť, čo je pre mňa ako investora najdôležitejšie. Všimni si aj jednu vec, medzi druhým kvartálom 2023 a 2024 bol náraz FCF z 18 na vyše 30 na akciu. To je pekný skok za relatívne krátke obdobie. Za mňa teda tento graf hovorí jasne, Hermes má luxusný biznis model, ktorý generuje stále viac peňazí na akciu. Presne preto to je firma, ktorú investori držia roky a preto má tak silné premium valuácie. Keď sa pozrieme aj na počet akcií v obehu, znova to na kvaltrime, tak vidíme, že Hermes v podstate odkupy akcií vôbec aktívne nejak nerobí. Počet akcií drží dlhodobo stabilne okolo 106-108 miliónov. Keď sa pozrieš na posledných 10 rokov, tak zmena je prakticky nulová. To znamená, že rast EPS pri Hermes nie je nejakým spôsobom umelo nafúknutý, ako to veľakrát vidíme, tým, že by firma masívne znižovala počet akcií. Ten rast je naozaj výsledok reálne vyšších tržieb, vyšších marží a silného cash flow. A toto je podľa mňa veľmi dôležitý rozdiel oproti napríklad americkým technologickým firmám alebo bankám, ktoré často robia veľké odkupy a EPS tým vyzerá oveľa lepšie, než je nejaká realita. Hermes to nerobí, EPS tu rastie čisto vďaka biznisu, nie vďaka finančným trikom alebo nejakým veciam. Takže pre mňa je to ďalšie potvrdenie toho, že Hermes je zdravá firma s čistým rastom bez toho, aby sa musela spoliehať na odkupy alebo zadlžovanie. A keď si to spojíme s tou hotovosťou cez 12 miliard a minimálnym dlhom, tak je jasné, že je to biznis, ktorý si môže dovoliť investovať, rásť a stále si držať prémiové valuácie. Ale aby som samozrejme nehovoril len o pozitívach, tak si povedzme aj tie riziká, ktoré pri Hermes treba brať do úvahy. Okrem tej prémiovej ceny, ktorú si investor musí zaplatiť, tu je pár bodov, ktoré môžu byť problémom. Prvé riziko je spomalenie rastu nových zákazníkov, teda tých, ktorí prídu do Hermes po prvýkrát a kúpia si niečo dostupnejšie, napríklad nejaký šál, alebo ako ja voňavku, alebo opasok, čokoľvek, niečo lacnejšie. Práve cez tieto produkty sa ľudia postupne dostávajú k drahším veciam, no v posledných štvrťrokoch vidíme, že tento prísun nových klientov slabne. Ľudia sú opatrnejší vo výdavkoch, hospodárstvo je neisté a to môže nejakým spôsobom brzdiť budúci rast. Ďalšie slabé miesto je za mňa klasicky Čína. Tam Hermes stále patrí medzi top značky, ale momentálne cíti zdržanlivosť zákazníkov, míňajú menej alebo čelia problémom s realitami, akciovými trhmi a do toho sa pridáva aj geopolitika. To je veľký rozdiel oproti minulosti, kde práve Čína bola hlavným nejakým motorom rastu toho luxusu. Tretie riziko sa týka lacnejších výrobkov, teda tých, ktoré sa predávajú vo väčších množstvách, ale za nižšiu cenu. Ide hlavne o doplnky ako tie opasky, ako som spomínal, bižutériu alebo menšie kožené veci. Tu pokles predaja cítiť viac než pri ikonických kabelkách a práve tieto produkty pritom často privádzajú do značky nových klientov, ako som už spomínal. Potom je tu tlak na tie dobré marže kvôli drahším vstupom, najmä pri zlate a iných drahých kovoch sa očakáva, že ceny porastú, čo môže krátkodobo stlačiť ziskovosť. Samozrejme Hermes má silu zvýšiť ceny výrobkov, ale vždy je tam nejaké to oneskorenie. A nakoniec ešte spomeniem kurzové rozdiely a dane, keďže Hermes predáva po celom svete kvôli cene mien, napríklad dolára alebo čínskeho juanu, im už teraz uberá z tržieb aj ziskov. A do toho francúzska vláda zaviedla ešte špeciálnu daň pre veľké podniky, ktorá im zdvihla celkovú daňovú sadzbu a znižuje čistý zisk, čo môže za mňa narobiť ďalšie problémy. OK, a keď sa pozrieme na vnútornú hodnotu, ktorú si môžeš veľmi jednoducho vypúšťať na mojom webe, tak kupujeme, ako som spomínal, prémiu. Nakupoval som to trošku dávnejšie, ako som natočil toto video. Ak chceš vidieť moje obchody hneď, ako ich nakúpim, tak sa pridaj do mojej komunity na Hero. Hero nakupujem pozície aj do portfólia na Tradingu 212, ktoré už atakuje 40% od začiatku roka, a čo ma samozrejme teší. Toto portfólio na eToro ale plánujem kľudnejšie aj z dôvodu možného kopírovania, ale teda naspäť k Hermes a vidíš, že som tu kupoval nad svojou hodnotou, čo robím málokedy, ale verím, že Hermes je spoločnosť, ktorá si to zaslúži a v nejakom dlhodobom horizonte síce nepôjde bomby, ako napríklad IREN v portfóliu na Tradingu 212, ale bude to taká kľudnejšia zložka v portfóliu. Samozrejme som sa rozhodoval medzi LV MH, ale padlo mi to a viac sa mi pozdáva práve Hermes a využil som tento nákup. Tu si ešte v rýchlosti môžeme pozrieť, ako to mám rozpísané v Google tabulkách, ako to je diversifikované, akú váhu majú aktuálne spoločnosti v portfóliu a tak ďalej a tak ďalej. V druhom hárku vidíš aj rozloženie medzi sektormi a hlavne váženú betu, čo znamená nejakú volatilitu, rizikovosť portfólia a vidíš, že ju drží mierne nad trhom. Ak by si nevedel, tak beta ti určuje, ako ti bude portfólio
v úvodzovkách skákať. 1 sa rovná to, že portfólio ti pôjde s trhom, pod 1 budeš mať to portfólio nejakým spôsobom kľudnejšie a nad 1 logicky rozhádzané a bude ti to lietať hore dole. OK, toto je k dnešnému videu všetko, daj mi do komentu vedieť, či si tým Hermes alebo Louis Vuitton a nezabudni na like na toto video a odber, ak ho ešte nemáš. Pripravujem aj iné videá týmto štýlom, že to pôjde bez nejakého scenára, tak sa máš na čo tešiť. Dík mu za podporu, všetky najdôležitejšie linky máte pod videom a čau.